Kniha je, ako hovoria Česi, opravdová. Je skutočná a nadčasová. Radoslav je v nej otvorený, pravdivý a autentický. Píše a živelne úprimne o svojich výšinách aj pádoch. Je realistický až na dreň. Kniha je otvorenou spoveďou odvážneho človeka, ktorý nachádza oslobodzujúce odpovede za všetkou bolesťou, ktorou si prešiel. Odpovede, ktoré takmer určite hľadáte aj vy sami. Tak toto je referencia od Petra Gašparíka, ktorý je môj dlhodobý kamarát, dlhodobý priateľ. Spoznali sme sa veľmi dávno, ešte v Seredi, keď som tam podnikal, keď som mal nejakých 19 rokov. Potom sme boli spolu aj na maserských kurzoch v Piešťanoch a potom sme sa nejakých 13 rokov nevideli a niekedy pred rokom a pol nás život opäť spojil dokopy a som za to veľmi vďačný, lebo Peťo je úžasný človek a ja si veľmi rád držím takýchto ľudí vo svojej blízkosti. Peťo sa venuje čikungu. Volá sa to, že čikung divoká hus a vlastne začal tu s tým ako jediný na Slovensku. Začali v malých skupinkách a už proste k nemu chodí aj viacej ľudí, tak ma to veľmi teší a Peťo sa aj ďalej venuje masážam. Je to mobilný masér, čiže chodí k ľuďom domov a ako si pamätám, tak jeho masáže boli eňo ňuňo, takže keby nebýval tak ďaleko. No, hodina od Bratislavy nie je vôbec ďaleko, takže mal by som sa prestať vyhovárať a sadnúť do auta a ísť na dobrú masáž k Peťovi. Už len nájsť ten priestor v Trenčine, kde by mohol to svoje lehátko zložiť. Takže Peťo, ďakujem ti veľmi pekne za krásnu referenciu. Peťo patrí medzi 4 ľudí prvých, ktorí čítali vlastne túto moju knihu. A ďakujem, ty si vždy mal dobrý pohľad na veci a vieš sa krásne vyjadrovať, takisto píšeš krásne články, natáčaš videá, proste takisto máš ten dar slova a dar písania, takže ďakujem ti a som veľmi rád, že si v mojom živote. Ahoj.